Ahojte, v tomto videu sa ide viazať olivová podienka. Začneme tým, že si na 14 háčik upneme viazaciu niť. Prebytočný konček ostrihneme. S niťkou sa dostaneme až dozadu, kde sa háčik ohýba. Niekde sem. Pripevníme si zo pár štetov, najlepšie z kohúta. Prebytok si odstrihnem. Ďalej si zoberiem lametku a kúsok si pripevním na konček. Prebytočný konček takisto odstrihnem. S niťkou sa presuniem dopredu. Zoberiem si zo pár CDC pierok rovnomerne poukladaných na seba a pripevním na háčik. Prebytočný konček si odstrihnem. A CDC perie zaistím tak, aby nám stálo. Ďalej si zoberiem lametku a kružkujem až smerom dopredu. Vpredu si ju zaistím a prebytočný konček odstrihnem. Ďalej si zoberiem takýto dubbing a malinké množstvo sa nesiem na nitku. V okolí CDC kružkujem. Spravím uzlík a môžem odstrihnúť. Pre zvýraznenie hlavičky môžeme zvoliť kriklavejšiu farbu. A hlavičku jemne zvýrazníme. Robím si uzlík. Odstrihnem. A hlavičku môžeme zalakovať. Mužku si upravím. Olivovú podienku máme hotovú, už nám ju stačí iba zobrať k vode a otestovať. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like, odber a do komentáru napíš, ak ju vyvážiš ty.